We are broadcasting from foundation year, from seminar number 5. We are speaking about will, about conscious decision making, and in this way we are inviting you to participate a little bit on this seminar. Thank you, friends, students and guests. This is the part of our 5th seminar of the foundation year, and it is dedicated to the human will. Takže toto je súčasťou teda 5. semináru, ako som hovorila, je to venované vôli. And tomorrow the day will be dedicated to practice what I'm teaching tonight. So students of group I, if you don't watch it now, you'll have to watch it later tonight or tomorrow early morning. Takže zajtra sa budeme venovať u nás na seminári tejto téme, takže študenti z tej skupiny I sa toto budú používať ako súčasť výučby. The 7 conditions of sustainable human development is level 1 of personal transformation. We have so many approaches to personal development which are not sustainable. This is foundation. Takže 7 podmienok osobnostného rozvoja, to je teda základ pre udržateľný osobnostný rozvoj. Máme toľko veľa prístupov osobnostného rozvoja, ktoré nie sú udržateľné, a toto je vlastne len taký základ. And the 5th condition is the process of educating and upgrading human will. 5. podmienka je proces vzdelávania alebo školenia a vylepšovania ľudskej vôle. What we do is what we become. To, čo my ako ľudia robíme, tak to je to, kým sa stávame. When we are born, we come with a lot, but we come into a school. Earthly life is like a school, and in the short time of our life, we are going through a training, consciously or not. Takže my sa rodíme sem do tohto sveta a ten svet sa nám stáva školou a prechádzame cez to školenie života, vedome alebo nevedome. If by the time I die, I'm on the same level of human development as when I was born, then I wasted a whole lifetime. A v momente, keď zomieram a mám takú istú úroveň svojho sebarozvoja, ako keď som sa narodil, tak som prepásol tento život. Because the only thing I can take with me after this life is the steps I made in this life in my personal evolution. Lebo jediné kroky, ktoré som urobil v tomto živote, sú vlastne kroky v mojom osobnom rozvoji, v mojej osobnej evolúcii. From this point of view, human life is not a purpose in itself, it's a school. Z tohto uhla pohľadu ľudský život nemá účel sám v sebe, nie je samoučelný, je to vlastne škola. When you go to school, being in school is not a purpose in itself. Hopefully you graduate and you move on. Keď človek ide do školy, tak škola nie je samoučelná. My všetci dúfame, že to absolvujeme a že potom môžeme ísť ďalej do života. One of the things we have to develop is our will. Through this will, we manifest our spirit in this earthly life, or we don't. Jednu z vecí, ktoré potrebujeme vyvinúť v tomto živote, je naša vôľa, a cez tú vôľu sa potom manifestujeme, prejavujeme vo svojom živote alebo nie. And condition 5 has 2 parts. Part 1, making responsible decisions, and part 2, acting on these decisions. Tá 5. podmienka má 2 časti. Schopnosť urobiť zodpovedné rozhodnutia, a tá druhá časť je schopnosť konať na základe tých rozhodnutí. Now, a chaotic life is doing things you never decided to do, or deciding to do things which you don't do. That's chaos.
Chaotický život je, keď človek robí veci, ktoré sa nerozhodol robiť, alebo sa rozhoduje pre veci, ktoré nikdy vlastne nechce robiť. So, condition 5 is leadership training, because if you do make decisions and if you do act on them, then you are the leader and the captain of your ship. And if not, you're not. And you go around in circles. A keď teda by sme to zobrali ako tréning vodcovských schopností, čo považujeme tú 5. podmienku za tréning vodcovských schopností, tak je to vlastne tréning schopnosť robiť tie rozhodnutia, pretože keď urobím zodpovedné rozhodnutie, tak potom môžem ďalej kráčať životom. Therefore, this evening will be divided into 2. Part 1, decision making. Part 2, acting on decisions. Preto tento večer chceme rozdeliť na 2 časti. Prvá časť je vedomé konanie alebo zodpovedné rozhodovanie a druhá časť bude vedomé konanie. I hope in both parts to have some demonstration opportunity. Dúfam, že v obidvoch častiach budeme mať príležitosť ukázať, čo robíme. So, let us start. I will give some background, not a lot. I would like to be practical about it. Decision making is very practical matter on all levels. I will give background on a basic level and the rest will be for your questions. Takže chcel by som tomu dať nejaké teoretické pozadie, ale len také základné. Ak budete mať ďalšie otázky, tak tie nám vlastne pomôžu to posunúť ďalej, keby ste chceli. Let us acknowledge that we put in the center the mystery of the human will. Uznajme teraz, že dávame do toho stredu našej prednášky mystérium ľudskej vôle. I call it a mystery because it's a part of our constitution, it's a part of our dynamics as human beings, which we are very unconscious about. We are much more conscious about our thinking, about our emotional life. The will, we have intentions, then it disappears, and then we have actions or we don't have actions. The real source of the will impulse is not conscious. Takže volám to mystérium, pretože máme o nej veľmi málo vedomia o tej vôli. Sme o mnoho vedomejší ohľadom našeho intelektuálneho života a pocitového života. Ohľadom vôle, tak tam máme nejaký vhľad, na začiatku nejaký zámer a potom už sa nájdeme, ako konáme. Čiže nemáme v procese vôle nemáme veľa vedomia. The assumption that our motoric nerve system is what creates motion of our muscles and limb. This assumption has no basis in direct observation, it is just an assumption. Čiže taký predpoklad, že máme nejaký motorický systém, ktorý dáva našu vôľu do pohybu a do prejavu, tak to je stále len taký predpoklad, že taký systém máme. The nerve system in all its parts is not capable of any motion. It is only capable of transmitting messages. So there is no motion in the nerve system that we call motoric nerve system. Nervový systém ako taký nie je schopný žiadneho pohybu. V tom nervovom systéme nie je žiaden pohyb, on nie je schopný dať do pohybu nič, je to vlastne len senzorický systém. What we call motoric nerve system is a monitoring system. Mm-hmm. It monitors the motions that we do. It doesn't cause the motions that we do. Čiže je to vlastne monitorovací systém, on je taký vlastne, že dáva pozor na ten pohyb, ktorý robíme, nespôsobuje pohyb. So where is the impulse of will come from? Tak teda odkiaľ prichádza ten impuls vôle k pohybu? Well, on the conscious level, we have an intention to act, but the intention is not action. Na tej vedomej rovine máme zámer konať, ale teda zámer nie je akcia. I have an intention to lift my hand. That doesn't lift my hand. Mám zámer zdvihnúť ruku, ale to nedvíha, ten zámer sám o sebe tú ruku nezdvihne.
something else lifted my hand. Niečo iné zdvihlo moju Then I ruku. can observe that I lifted my hand. Potom môžem pozorovať, že som zdvihol svoju ruku And sure, I'm using some energy to lift my hand. a zaručene využijem nejakú energiu na to, aby som zdvihol ruku. But the will is energy in itself. Ale vôľa je energia sama o sebe. And you can have a body perfectly functioning, completely healthy, well nourished, and you have very good intentions and nothing happen because will energy is missing. Človek môže mať veľmi dobre stavané a vyživené telo a napriek tomu vôľa sa neprejavuje. Prečo? Lebo nejaký vôľový impuls tam chýba. So, Vôľová energia. we don't have a lot of time for physiology now, but let me just give you an assumption. From a anthroposophical perspective, the impulse of will does not come from the nervous system, it comes from the blood. Nemáme teraz veľa času, aby sme prišli cez tú celú fyziológiu, ktorá s tým súvisí, ale chcem vám dať iba taký antropozofický predpoklad, rovnako, ktorý môžeme postaviť rovno k tomu predpokladu, ktorý máme zaužívaný. A tam antropozofický predpoklad je, že vôľový impuls nepochádza z nervového systému, ale pochádza z krvi. And primarily from the metabolic dynamics in the blood. Primárne teda z metabolickej dynamiky v krvi. And the red blood cells have no center because the human eye is the center of the red blood cells. Červené krvinky nemajú žiaden stred, pretože ich stredom sa stáva ľudské ja. So the impulse of will comes from the whole blood system when the eye is active in there. Teda impuls vôle prichádza z toho krvného systému v tom momente, keď je ja aktívne. But it's not very conscious and it happens very quickly, and so we have to do a special slow motion to catch it. Nie je to teda vedomé a deje sa to veľmi rýchlo a na to, aby sme teda ten pohyb zachytili, potrebujeme urobiť špeciálny spomalený pohyb. We can develop the willpower, but we have to be patient with developing the willpower. We can't just switch it on. It is an organ. It has to develop. My môžeme vyvinúť tú silu vôle, ale musíme byť s tým trpezliví, pretože to je vlastne vyvíjajúci sa orgán. Nemáme nejaký gombík, ktorým by sme to mohli zapnúť. Môžeme to postupne vyvíjať. There is the conscious part of the will, especially in the decision making. At some point, it becomes unconscious, and then there's action to follow or not. But there's a lot of consciousness on the way to make the decision. V konaní máme také vedomé prvky, napríklad rozhodovanie. Čiže to rozhodnutie môže byť vedomé, potom sa to niekde stratí v tom konaní, ale teda potom máme nejakú reflexiu na to, čo sme robili, ale teda to rozhodovanie môžeme urobiť vedomým spôsobom. So let's talk for a moment about the conscious part of decision making. Poďme sa porozprávať o tej vedomej časti rozhodovania. Ordinary, reflective, intellectual consciousness is just not good enough to make decisions. Takéto bežné, intelektuálne vedomie, to nám nestačí na to, aby sme mohli urobiť dobré, vedomé rozhodnutia. You want to make decisions that you will not regret. You have to rise to another level of consciousness. Keď človek chce urobiť také rozhodnutia, ktoré potom neskôr neoľutuje, tak potrebuje sa vlastne vydvihnúť vnútorne na nejakú vyššiu úroveň vedomia. For a simple reason. All decisions that we make will affect the future, not just the present. Z takého jednoduchého dôvodu, že všetky rozhodnutia, ktoré človek v živote urobí, budú mať vplyv na našu budúcnosť, nie len na tú prítomnosť. It doesn't matter on what level. Personal decisions, family decisions,
organizational decisions, business decisions, they all will affect the future. Nezáleží na tom, aký typ rozhodnutia, či sú to osobné rozhodnutia, rozhodnutia v rodine alebo rozhodnutia v práci, všetky typy rozhodnutia majú vplyv na budúcnosť. I make a decision today about something which will affect me tomorrow. Ja mám urobiť rozhodnutie o niečom, čo bude mať zároveň účinok na budúcnosť. How do I know today what will be the situation tomorrow? Ako ja vlastne môžem vedieť, aká bude zajtra situácia? Ordinary, reflective, intellectual consciousness is only based on what I already know. But what do I know about tomorrow? Takéto úplne bežné intelektuálne vedomie, tak to vlastne má takú základňu v tom, čo už viem. Ale čo viem o tom, čo ma čaká zajtra? Just look at the short history of 21st century and see how many plannings for the future proved completely stupid because these things changed so drastically. All the assumptions, many assumptions, were proved completely wrong. When you think about the financial crisis, the war in Ukraine, and of course the pandemic, all the plannings that happened before were irrelevant. Keď sa pozrieme na krátku históriu 21. storočia, tak môžeme vidieť, že vlastne koľko veľa plánovaní, obrazov o budúcnosti, rozhodnutí sa nepodarilo urobiť, išli nesprávnym smerom, pretože sme nepredpokladali tú situáciu, ktorá vznikne, nepredpokladali sme energetickú krízu, vojnu v Ukrajine, pandémiu a rozhodovali sme sa na nesprávnych základoch. Millions of people base financial future on Bitcoin. Well, it just recently dropped from 60,000 per unit to 16. It's very difficult to plan future on that basis. Množstvo ľudí postavilo vieru vo svoju budúcnosť na Bitcoine, ktorý spadol zo 60 za jednotku na 16. Na týchto základoch sa veľmi ťažko plánuje budúcnosť. So what consciousness is required in order to make responsible responsible decisions today about next year, about next 10 years, about life? Tak teda, aké by sme mali mať vedomie, aby sme mohli skutočne spraviť také zodpovedné rozhodnutie, ktoré sa bude týkať budúceho roka, budúcich 10 rokov alebo nebodaj budúceho života? Some kind of futuristic intuition is required to have a chance to make a decision today that is really relevant for tomorrow. Takže my by sme mali mať nejakú futuristickú intuíciu, aby sme mohli skutočne urobiť také rozhodnutie dnes, ktoré bude stále relevantné pre zajtrajšok. To enter and to stay in relationship or to get out of it? Vstúpiť do vzťahu, zostať tam alebo vystúpiť? To marry a person or not? Vydať sa, oženiť sa za niekoho? To have a child or not? Mať dieťa? To choose a direction of study, this one or that one? Vybrať si, ktorým smerom sa vyberiem vo svojom štúdiu, tým smerom alebo tým smerom? To choose work, this one or that one? Vybrať si prácu, takú alebo inakšiu? To choose a place where you're going to live, this one or this one? Vybrať si miesto, kde budeme žiť, tamto alebo toto? Even buying a car is not an easy decision. Ani len to rozhodnutie kúpiť si auto nie je jednoduché rozhodnutie. Your life depends on it. Vaše životy od toho závisia. So we make decisions today for the long term sometimes. What is our intelligence basis to do so? Čiže my vlastne robíme dlhodobé rozhodnutie, na akom základe, aká je vlastne naša intelektová základňa, na základe ktorej to robíme. Well, I advise all of us not to make a decision entirely on the basis of intellectual process because it may not be relevant for tomorrow.
We need some intuition that can have a chance to glean into the future. Takže veľmi odporúčam všetkým, aby nerobili rozhodnutia len na intelektuálnom základe. Potrebujeme v skutočnosti nejakú intuíciu, ktorá má nejaké tušenie budúcnosti. And for this we need to listen deeper to our soul, to our spirit, to our conscience, to our sense of direction in life, to our deep purpose of being in this life, because that's what we are going to affect in important decisions. No a na toto teda potrebujeme hĺbšie načúvať svojej duši, svojmu duchu, svojej intuícii, svojej tušeniu, kam sa v živote vydávame, tušeniu účelu nášho života, aby sme mohli spraviť relevantné rozhodnutie. So it is serious business, decision making. Tak to je teda skutočne veľká záležitosť urobiť také dobré rozhodnutie. And therefore, in psychophonetics we develop a very methodical process for that. Preto sme si v psychofonetike na to vytvorili skutočne veľmi metodický proces. No, you don't know what's going to happen. Neviete, o čo teraz pôjde. It will be challenging whatever you decide. Aha, keď robíte rozhodnutie, tak neviete, o čo pôjde. Bude to v skutočnosti veľmi veľkou výzvou. We want to make such a decision in such a process that at least we will not regret later. Skutočne chceme urobiť také dobré rozhodnutia, aby sme tak procesuálne, aby sme ich nemuseli Because it ľutovať. came from the right place. Aby to rozhodnutie mohlo prísť z toho správneho miesta. Because it came not just from intellect and ambition, it came from the depths of human soul. Aby to rozhodnutie neprišlo len z ambície a intelektu, aby prišlo z hĺbky duše. It came from a deep place that is not going to change every day. Aby prišlo z takého miesta v duši, ktoré sa nebude každý deň meniť. It came from who you really are. Aby prišlo z miesta, v ktorom sa nachádza tá podstata, ktorou v skutočnosti ste. How to mobilize who you really are in the depth in decision making. Ako mobilizovať to miesto, ktorým skutočne ste v tej hĺbke toho rozhodovania. Part 1. The order, the logical order of the steps of decision making. Takže tá prvá časť sa týka toho logických krokov, ktoré v tom rozhodovaní, ktorými prechádzame. Domi, say hi to Nikolaj for me. Pozdravujeme Nikolaja a toto je it is Zoe. Zoe? Yes. Hello Zoe. Look like Nikolaj. Okay. Step 1. Decide which part of you is going to make the decision. Tak, teda ideme na ten proces rozhodovania. Prvý krok, ktorý potrebujeme urobiť, potrebujeme sa rozhodnúť, ktorá časť z nás bude robiť to vedomé rozhodnutie. Who is the captain? Kto tu je kapitán? In you. Vo vás. Who is the leader? Kto je ten vodca? Who is the boss? Kto je šéfom? Who is the ataman? Kto je atamanom? Because you may make a decision in anger. Pretože človek môže urobiť niekedy rozhodnutie aj z hnevu. You'll regret it later. Potom mu to je ľúto. You may make a decision in revenge of something that was done to you to punish somebody. Potom niekedy človek robí rozhodnutia z pomsty, aby sa pomstil niekomu. Hi Nikolaj. Čau Niky. You may make a decision in reaction and you will regret it later. Aj keď urobíme rozhodnutie na základe reakcie, aj to oľutujeme. You may make a decision in fear and anxiety and you will regret it later. Alebo urobíme rozhodnutie zo strachu, úzkosti, aj to oľutujeme. You may make a decision out of your self-doubt and you will regret it later. Takisto, keď sa rozhodneme na základe seba pochybností. You may make a decision out of unrealistic ambition and you will regret it later. Alebo nerealistických ambícií. There's so many ways to go wrong.
toľkými spôsobmi môžeme pokaziť rozhodovanie. Well, there must be a way to be right. Takže veríme, že existuje aj spôsob, akým urobiť rozhodnutie správne. So even for step 1, you have to look at yourself. Takže aj na to, aby ste urobili ten prvý krok v rozhodovaní. And identify all the... Potrebujete na seba pozrieť. You have to identify in yourself all the different parts, all the sub-personalities that you don't want to be in charge when you make an important decision. Potrebujete vlastne oddeliť od seba všetky tie podosobnosti, ošúpať ich zo seba, ktoré nechcete, aby tieto podosobnosti robili rozhodovanie. So who is the boss inside? Takže kto je tým šéfom vnútri? How to even find it? Ako ho vlastne nájsť? Who is the part of me that will be valid in 10, 20 years time? Kto je tá časť zo mňa, ktorá bude mať hodnotu ešte aj o 10 rokov? That's step 1. To je ten prvý krok. To decide who decides. Musíme sa rozhodnúť, kto sa rozhoduje. And it looks like it's more complicated in an organization when you have to decide who has got the power to decide, but actually it's not less complicated in the individual, because who is the board of management of your private life anyway? Že niekedy to vyzerá, že možno tento prvý krok by bol komplikovanejší v organizáciách, akože nájsť toho správneho človeka, ktorý má kompetenciu sa v jednotlivých otázkach rozhodnúť, ale nie je to o mnoho jednoduchšie ani v osobnom živote, pretože kto je vlastne členom vašej rozhodovacej rady vo vašom súkromnom živote? For many years I was teaching it separately. Decision making for individual, decision making for organization. It's over. I realize organizations are individuals and it's the same process now. Po mnoho rokov som to robil ako iný proces, rozhodovanie v organizáciách a rozhodovanie pre jednotlivcov, ale už ten čas skončil. Uvedomil som si, že je to vlastne jeden a ten istý proces, že organizácie sú vlastne skupina individualít. And you may get stuck already there because you don't know who is the real you. Possible. Že už aj v tomto prvom kroku človek sa môže zaseknúť, pretože je celkom možné, že to skutočné ja si nepozná. And then you have to correct it later. Potom si musí to rozhodovanie samozrejme opraviť. And there can be a lot of waste of time and energy and heart. A potom sa môže stať, že vlastne vyplýtva veľa energie, veľa duševnej a srdečnej sily. Okay, we can come back to it. Step number 2. Môžeme sa potom k tomu prvému kroku ešte vrátiť, ale poďme k druhému kroku. Decide to decide. Rozhodni sa, že sa rozhodneš. It's a serious decision to decide. Rozhodnúť sa, to je skutočne veľké rozhodnutie. And many people just cannot do that. A sú ľudia, ktorí proste to nedokážu spraviť. It is too scary, it is too much responsibility. Who am I to decide about my life? Who qualified me? Je to naozaj strašidelné rozhodovať sa, že kto mi dal tú moc sa rozhodovať nad môjim životom. Here's one of the craziest realities about modern life. Most people don't feel qualified to be themselves. Toto je jedna z najbláznivejších realít moderného života. Množstvo ľudí sa necíti byť dostatočne kvalifikovanými byť samými sebou. That's why so many people give the power to somebody else who control them, because they don't feel qualified to be themselves. Preto toľko veľa ľudí dáva moc nejakým iným ľuďom, ktorí ich ovládajú, pretože sa necítia dostatočne kvalifikovaní na to, aby boli sami sebou. So who am I to decide? Takže kým som ja, aby som sa rozhodoval? Can somebody else please decide for me? Mohol by sa náhodou niekto rozhodnúť miesto mňa? Well, somebody will if you're open to it. Keď budeme tomu otvorení, samozrejme niekto sa rozhodne. But you discover later it didn't come from you. A potom človek neskôr zistí, že to neprišlo od neho. So to decide is quite a decision. Rozhodnúť sa, že sa rozhodnem, je skutočné rozhodnutie. And there will not be a decision until you decide to decide.
Žiadne rozhodnutie sa neudeje predtým, než sa rozhodnem, že sa chcem rozhodnúť. It can delay the decision 10 years if you fall asleep to it. And you don't know why things don't change, but actually you never decided for things to change. Že to môže celý ten proces zastaviť aj na 10 rokov. Človek tak netuší, prečo sa veci nedejú, ale proste až neskôr môže objaviť, že sa proste nerozhodol niečo zmeniť. I met quite a number of women who had the intuition they have to leave this man, but they couldn't decide to do it. Ja som stretol množstvo žien, ktoré napríklad už mali takú intuíciu, že by mali tohto muža opustiť, ale nemohli sa nejako prinútiť seba samých, aby začali sa o tom vôbec rozhodovať. I should have left 20 years ago, one of them said to me. I should have left him 20 years ago. How long have you been with him? 20 years. Jedna mi povedala, že mala som ho opustiť pred 20 rokmi. A tak som sa spýtal, že ako dlho ste spolu? A ona hovorí, no 20 rokov. If she only stopped to decide, she would leave. She's convinced about it. If she stopped to decide. If she only stopped and decided to decide, Jasne. she would leave. Ak by iba v jednom momente sa zastavila a začala sa rozhodovať, že sa rozhodne, tak už by pravdepodobne tam nebola. 20 years later, she's full of hatred to him and to herself for staying there. A ešte po 20 rokoch je plná takej nenávisti voči nemu, ale aj voči sebe, že tam zostala. Meanwhile, the first child was born, and the second child was born, and they bought a house, and the third child was born, and all she wants is to leave him. A medzi tým sa im narodí jedno dieťa, druhé dieťa, kúpia si dom a jediné, čo by ona rada, a odísť od neho. A whole life story was created, what Nikos Kazantzakis calls the complete catastrophe was created. A potom celý život je vytvorený a Nikos Kazantzakis hovorí, že celá katastrofa sa vytvorila. He called the normal bourgeoisie story the total catastrophe. On volá, že vlastne také tie príbehy, buržoázne príbehy, že to je celé o totálnej katastrofe. 20 years later, she still wants what she wanted 20 years ago. To get out of this. Aj po 20 rokoch chce to, čo chcela pred 20 rokmi, proste sa odtiaľ dostať. Remember, Janka? You've been there with me in that counseling session. Janka tiež také pozná. Well, počula. This is a woman who never stopped to decide. Tak je taká žena, ktorá sa nikdy nezastavila na to, aby mohla sa rozhodnúť, že sa rozhodne. Well, that's step 2. To je teda druhý vedomý krok, teda druhý krok vo vedomom rozhodovaní. An act of true leadership. I am going to decide about that. Ak človek robí akt vedomého rozhodovania, tak si musí uvedomiť, že o tejto veci sa v tomto momente idem rozhodnúť. Step 3. Put it in the diary. Hej? Áno. Poprosíme vás, Miruška, zopakovať, lebo ste tam zamrzli. We frozen. Maybe we need to do that. Are you doing it on Pache? Prepáčte, my zmeníme dáta, aby sme mali lepší príjem. Mala, do it on my connection. Because, shall I put you in my... So, Yehuda, so that the last... I will repeat. Just a moment. Yeah, but you... When, yeah? Dobre, tak. Už by nám to malo ísť lepšie. Is it on the telephone now? Yeah, it is on the telephone now. What is the last thing you heard? Calendar. Yeah, that about the woman who didn't decide to decide, and after 20 years she found it's not a really good idea. Mm-hmm. Yeah, because she never decided it's time to decide. Mm-hmm. Lebo sa nikdy nerozhodla, že je čas sa rozhodnúť. She will decide tomorrow. So, 3 children later, and whole life story, and eventually she stopped, and she wants to leave. Takže to rozhodnutie odkladala a po 3 deťoch
už sa potom nedalo a musela sa rozhodnúť. And the husband says, "Why? What's changed?" And she said, "Nothing changed. I always wanted to leave you." A manžel sa potom pýta, že čo sa zmenilo. A ona hovorí, že nič, vždy som ťa chcela opustiť. Really, it breaks your heart. To potom človeku zlomí srdce. Because she never decided to decide. Nikdy sa poriadne nerozhodla, že sa rozhodne. Step 3. Dobre, ideme k tretiemu kroku. When to decide. Otázka, kedy sa rozhodnem? If you don't give it a time, if you don't make an appointment with destiny, it will not happen. Ak tomu nedáš čas, ak tomu nedáš ten konkrétny dátum, nerozhodneš sa, že v tomto momente urobím svoje stretnutie so svojím osudom, tak sa to neudeje. Mira and I are so busy. If something is not in the calendar, it just doesn't happen. Mira a ja sme takí zaneprázdnení, že keď niečo sa neocitne v kalendári, tak sa to neudeje. If you don't put a date for decision in your diary, it may not happen. Ak si nedáte do svojho kalendára, že v tomto dni sa rozhodnem, tak sa to možno neudeje. You have to be courageous and make a date with destiny, and then things will start to happen. Takže musíte byť odvážni a dať si naozaj rande so svojím osudom a potom sa možno veci udejú. Okay. Step 4. Options. Štvrtý krok sa týka možností. If you cannot imagine at least 2 livable options, that means the decision was already made, you just didn't notice it. Ak si nevieš predstaviť dve možnosti, s ktorými by si vedel žiť, tak to rozhodnutie sa už udialo, akurát si to nevšimol. If there's only one option, there's no need for decision making either. Ak je len jedna možnosť, tak sa nepotrebujeme rozhodovať však. We call it communist election. Voláme to komunistické voľby. You can vote whatever you like to vote, but there's only one option. The Communist Party. Now you're free to vote. Môžete zvoliť kohokoľvek chcete, ale máme tu túto možnosť a to je komunistická strana a teraz ste slobodní sa si zvoliť. You are absolutely free to vote for us. Ste úplne slobodní nás zvoliť. Which means the decision was made. There is no freedom of decision making here. To znamená, že rozhodnutie už bolo urobené a nemáme žiadnu slobodu v rozhodovaní. If you cannot hold 2 livable options, you are not in the process of decision making, you are doing something else. Čiže keď nemôžete držať alebo pred sebou aspoň dve možnosti, s ktorými viete žiť, tak vlastne nie ste v procese rozhodovania. And so we have to do something very artificial. We have to be in decision making process deciding not to decide until we complete it. And normally the mind is going yes, no, no, yes, yes, no, yes, no, no, yes, it's just noise. You have to decide, I'm not deciding today. I want to look at the 2 options first. Že ak nemáte pred sebou dve možnosti, tak potom vlastne je vaša myseľ naplnená takým tým vnútorným hlukom, pretože neustále tam prebieha áno, nie, áno, nie, áno, nie. Že na to, aby ste toto zastavili, potrebujete urobiť vedomé rozhodnutie. Dnes sa teda nerozhodujem. Nerozhodujem sa dovtedy, kým nebudem mať dve možnosti, s ktorými môžem žiť. What would it be to stay in this relationship? Aké by to bolo zostať v tomto vzťahu? And what would it be to leave it? Aké by to bolo odísť z tohto vzťahu? And what would it be to have this child? And what would it be not to have this child? Aké by to bolo mať dieťa alebo nemať dieťa? What would it be to take this job? What would it be not to take this job? Aké by to bolo zobrať túto prácu alebo ju nezobrať? And of course you don't know completely. A pravda, že nikdy nebudete naplno vedieť. But if you want a higher consciousness, you have to use the consciousness that you have first. Ale keď chcete mať vyššie vedomie, tak najprv potrebujete použiť to vedomie, ktoré máte. So, you have to use the consciousness that you have in creating at least 2 livable options before you decide.
Že na to, aby ste sa mohli rozhodnúť, predtým, než sa rozhodujete, potrebujete použiť svoje obyčajné, bežné vedomie, aby ste vytvorili dve možnosti, s ktorými viete žiť. And you have to do research. Na to potrebujete urobiť nejaký prieskum. You have to do objective research, not just to go with your desire of the moment, because the desire will change tomorrow. Potrebujete urobiť objektívny prieskum, aby ste nešli iba v linke tých vašich túžob a túžob, pretože tie sa môžu zmeniť hneď zajtra. How long did we take to decide between Skoda and Citroën? Yehuda sa ma pýta, že koľko nám trvalo, kým sme sa rozhodli medzi tým, že či kúpime Škodu alebo Citroën. I think 3 months. Because what would it mean to buy Skoda? And what would it mean to buy Citroën? And, you know, we had to imagine it, and it took a lot of time. And I thought, why should I spend so much time on this? Well, it was just buying a car. But I had to imagine it to feel that I know what I'm doing. Takže Yehuda hovorí, že nám to trvalo asi tak 3 mesiace, pretože prečo by sme mali tráviť toľko veľa času rozhodovaním, ktoré auto si kúpime? A on hovorí, že ale ja som si to potreboval predstaviť, aby som mal takú jasnú imagináciu toho, ako sa tam budem cítiť. I cut it to 2 options. There were 20 in the beginning. A na začiatku sme mali asi 20 možností. I bought a Skoda. Kúpil som si Škodu. If I didn't have 2 real options, I couldn't even start the process. Ak by som nemal aspoň 2 možnosti, tak by som nemohol sa rozhodovať. So, stage 4, create at least 2 possible options. Takže teda to sa týka toho 4. bodu. Vytvor si aspoň 2 možnosti, s ktorými by si dokázal žiť. Before you make the decision. Urob to predtým, než urobíš rozhodnutie. Well, then you have to decide about the process of choice. Následne sa potrebuješ rozhodnúť ohľadom procesu voľby. How are you going to decide between these 2 options? Ako sa budeš rozhodovať medzi týmito 2 možnosťami? Well, that's not given. A tento proces voľby to nie je niečo, čo by bolo vopred dané. In very hierarchical organizations, it is given. The boss decides. V tých veľmi hierarchických organizáciách, tak tam to je jasné, tam sa rozhoduje šéf. But in more democratic organizations, like, you know, a private school or an NGO organization, you have to decide every time how to decide. Ale v tých takých demokratickejších organizáciách alebo v tých nehierarchických organizáciách, napríklad v nejakých OZ-kách, tak tam sa potrebujete rozhodovať s každým novým rozhodovacím procesom, akým spôsobom sa budete rozhodovať. And I've been a consultant for many NGOs in which there is no official hierarchy, and the decision making is the least conscious part of the operation. A ja som Especially schools. bol konzultantom pre niektoré občianske združenia, kde rozhodovací proces bol takým tým najslabším článkom toho, čo robia, špeciálne v organizáciách, ktoré sú zároveň školami. Well, you can choose by tossing a coin. Tak človek sa môže napríklad rozhodnúť aj tým, že si hodí mincu. It's okay, it can work. Aj to môže fungovať. You can choose by pendulum. Alebo môžete si zobrať tú kivadlo. It can work. Aj to môže fungovať. You can choose by pulling pieces of papers out of a hat. It can work. Aj keď si vyberiete papieriky, aj to môže byť rozhodovací proces. You can choose democratically. Takisto medzi tie spôsoby rozhodovania môže patriť aj demokratické rozhodovanie. But in the soul is no democracy. V duši nemáme žiadnu demokraciu. You want the captain to be in charge inside of you. Človek by bol rád, aby tam bol na tom rozhodovacom mieste kapitán. And in couples, as long as our marriages are of 2 people, democracy cannot work because it's 1 against 1. Ani v manželstvách sa to nedá urobiť, pretože naše zvyčajné manželstvá obsahujú 2
elementy a tam sa ťažko dá rozhodovať vo väčšine. That will become easier when we have 3 people in a marriage. To by bolo jednoduchšie, keby sme mali 3 ľudí v manželstve. But it will become complicated again when we've got 4 people in a marriage. Keby to manželstvo pozostávalo zo 4 ľudí, opäť by sme mali tie komplikácie na stole. So basically democracy doesn't work in marriage. Demokracia v manželstve to nefunguje. It can work in an organization. Ale v organizáciách sa to dá uplatniť. There's many different ways to make a decision. Je veľa rozličných spôsobov, ako urobiť rozhodnutie. You may create a meditative process that would lead you to a decision. Človek môže urobiť meditatívny proces, ktorý by viedol k rozhodnutiu. And as they still do in India, you may consult an astrologer before you choose your bride. Alebo môžete, ako v Indii, skonzultovať svojho astrologa predtým, než si vyberiete nevestu. It's a serious way to do it. You don't get married without an astrologer. Tam sa nikto nežení bez astrologa. Or you can leave it to your parents to decide. Alebo sa rodičia rozhodnú. Or you can leave it to your guru to decide. Alebo guru. If you have a guru. Ak takého máte. But if you're the guru, you have to decide on the process with yourself. Ale keď ste svojím vlastným guru, potrebujete sa rozhodnúť vlastným spôsobom. So, point 5 is to create a decision-making process. Takže ten 5. bod je vytvoriť si rozhodovací proces. I'll come to it later because we've got one to recommend. My nejaký máme taký, ktorý by sme radi odporúčali a chcel by som sa k nemu vrátiť. Let's call it the method. Voláme to také, že metóda. Well, point 6 naturally is to make a decision. A potom 6. bod je teda to rozhodnutie samotné. At the time that you decided already and in the method that you decided already between the 2 options that you created already, then you can decide. A teda to 6. bod, rozhodnutie, sa rozhodnete v tom čase, v ktorom ste sa rozhodli, na základe tých možností, ktoré ste si vybrali, rozhodne sa tá časť vo vás, ktorá sa rozhodla rozhodnúť. Well, guess what point 7 is? Hádajte, čo je 7. bod. Act on the decision. Konanie na základe rozhodnutia. Because until you act on the decision, you don't know really what you're doing. Pretože ak nezačnete konať na základe toho rozhodnutia, tak neviete, čo robíte. And that's part 2 of our seminar, how to get this decision to become action. A toto je teda tá druhá časť, ako dostať toto rozhodnutie do akcie. It's not always a green light and a red carpet. Nie vždy nás tam čaká ten červený koberec a červené svetla. Okay, I said enough. This is just about part 2. What is the logical order of the steps for decision making? Takže toto sú tie logické kroky toho vedomého rozhodovania. Any questions? Sú nejaké otázky? Any comments? Komentáre? Yes, there is one question in chat. Ja čítam otázku z chatu, po slovensky ju tam máte. Janka sa pýtala. So if our blood influences our will, is it good to know the picture of your blood? For example, I was missing iron in my blood. Does it mean anything when I miss iron? I think it does make a difference. Takže Yehuda hovorí, že áno, asi to má robí nejaký významný rozdiel. It's difficult to have strong will with anemia. Ťažké mať silnú vôľu, keď človek má anémiu. It's difficult to have strong will with low iron in the blood. Ťažké mať silnú vôľu, keď máme málo železa v krvi. Because the I lives in the blood. Ja žije v krvi. But it needs hemoglobin to live in the blood. Ale potrebuje to hemoglobín. It's a hemoglobin that makes the blood red. Hemoglobín robí krv červenou. It is red because of iron. Je to červené kvôli tomu železu. So, low blood count or low hemoglobin, which means iron deficit in the blood, can make the will weak. It's true.
Áno, čiže keď máme nedostatok železa v krvi, áno, môže byť tým pádom tá vôľa oslabená. But if your eye is weak, no amount of iron in the blood will help you. Ale ak je vaše ja oslabené, tak nezáleží na tom, koľko železa v krvi máte, nepomôže vám to. Because it's not the hemoglobin that is the willpower, it is coming from the eye. Pretože nie železo je zdrojom tej sily, je to ja. But the eye needs an instrument for the will impulse, and the blood is that instrument. Ja potrebuje teda nástroj na ten impuls vôle a teda krv je tým nástrojom. And I am talking about acting on decision now, not about the decision process itself. Čiže teraz táto otázka sa týkala skôr toho konania na základe rozhodnutí. So in a way it's a question about part 2. Čiže sa to vlastne týka skôr tej druhej časti. But if you slow down and catch yourself to observe what's happening in you just before you actually act, you will realize it comes from your whole body because it comes through the blood. Ale keď máte príležitosť sa tak zastaviť a preskúmať, čo sa vo vás deje, tú chvíľočku predtým, než konáte, tak zistíte, že vlastne taký ten impuls k tomu konaniu pochádza vlastne z celého vašeho tela, od vás celých samotných, pretože ten impuls žije v krvi. Let's be clear. It doesn't come from the blood, it comes through the blood. Ale buďme presnejší, nepochádza to z krvi, ale prichádza to cez krv, prostredníctvom It krvi. comes from the human spirit. Prichádza to, zdroj je vlastne ľudský duch, Individual spirit. individuálny duch, Consciously or not. či už vedomé alebo nevedomé. But with the cats have got strong will. Aj mačky majú silnú vôľu, But it doesn't come from the individual eye, it comes from the collective eye. ale ich silná vôľa neprichádza z ich individuálneho ja, ale z toho kolektívneho ja. That's why they repeat themselves and they can be predictable. Preto sa opakujú, look at it, preto sa opakujú a môžu byť predikovateľné. And Blackie just said to me, how do you know? I will surprise you. A ten kocúrik tam hovorí teraz, ako to vieš, ja ťa prekvapím. Hey Janka, tell Kuti that I didn't say it hasn't got a spirit. Takže odkazujeme kocúrikovi, že určite Yehuda nehovorí, že nemá ducha. And I know she has a soul. It's she or him. Is it she or he? He. He. Yes. Tell him that I know he has a soul. Povedz mu, že vieme, že má ducha. Dušu. I know it has a lot of personality. Má veľa osobností. But I don't know that he has exactly individual free will. Ale there is another one, look. Kuti, I know you have a rich soul, but it's not like you need a decision-making process. Takže vieme, matičky, že máte bohatú dušu, ale nepotrebujete vedomý rozhodovací proces. Because the instincts will dominate. Pretože inštinkty budú dominovať. So it's quite predictable. Je celkom predikovateľné, čo budete robiť. Otherwise you're a queen, I know. Inak ste kráľovné. So, any other questions about the decision-making journey? Ešte ak máme nejakú otázku ohľadom tej cesty k tvorenia rozhodnutí. What is the process is the question in the chat. Okay, so you're jumping to point 5. 5. All right, let's move to point 5. Instead of talking about method, the method that we recommend, as I said, you can choose different methods, but there's one method we recommend. That's what we teach. I'm happy to teach it, but I'd like to do it through action. Any volunteer? Without break we are going, yes? Yes. Okay. Takže Miško sa pýtal na ten bod číslo 5, aký to je teda ten proces, o ktorom Yehuda hovoril. A Yehuda hovorí, že my by sme to radi teraz skôr ukázali, že či máme nejakého dobrovoľníka.
Any of you is facing a serious decision. Je niekto, kto by sa potreboval vážne o niečom rozhodnúť. I want to give priority to people who are not at present students or graduates of psychophonetics. Čiže skúsime dať prioritu tým, ktorí nie sú momentálne aktuálne študentami psychofonetiky. Hey, any of you guys or girls facing serious decision? Takže chlapci, dievčatá, máte niekto nejaké vážne rozhodnutie, ktoré potrebujete urobiť? You will not decide tonight, but we can help you to have a good process for it. Nebojte sa, dnes večer vás nedotlačíme k žiadnemu rozhodnutiu, ale ponúkneme vám dobrý proces na to. We have a volunteer?